Ďakujem za slovo. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, že predkladáme tento zmenený materiál, materiál ku karte Staromešťana, ktorý bol aktualizovaný a dopracovaný o pripomienky nielen miestnej rady, ale aj niektoré pripomienky individuálne poslancov, konkrétne napríklad pána poslanca Baxu, ktoré boli teda vznesené, a takisto pripomienky, ktoré vzýšli z poslaneckého klubu. Takže tieto boli v podstate bez výhrad zapracované do tohto materiálu a tento materiál bol aktualizovaný, vrátane dôvodovej správy bol aktualizovaný o formulár žiadosti, ktorý obsahuje takisto teda ustanovenie alebo teda odkaz na zákon o ochrane osobných údajov už teda v aktualizovanom znení po prijatí nového zákona v roku 2013. Takže účelom samozrejme prijatia týchto zásad alebo tohto návrhu na zriadenie inštitútu karty staromestského seniora je samozrejme pomoc občanom, zlepšenie služieb občanom a vlastne uľahčenie ich prístupu k produktom a službám. Karta, poskytnutie karty, ktorá je opatrená ochranným krúžkom a teda ochrannými znakmi, ktorá je elektronická, poskytnutie je bezplatné a teda malo by prebiehať to odovzdávanie na základe žiadosti na centre služieb občanom tu na miestnom úrade. Čo sa týka zoznamu poskytovateľov, tak okrem zoznamu našich zariadení, ktorý teda nájdete v materiáli, je to vlastne zoznam dodávateľov, poskytovateľov, ktorý sa momentálne tvorí. Ako príklad partnera, ktorý momentálne k nám pristúpil, je napríklad obchodík Pro Senior na Zámockej, ktorý svoje produkty špecializuje práve na potreby seniorov. Samozrejme, že sme tam zahrnuli aj okrem teda starších občanov, aj občanov, ktorí poberajú rôzne typy dôchodkov, teda konkrétne invalidní a vdovskí. Takže toľko z mojej strany. Ešte by som dodala s dovolením, že jedná sa teda o otvorený materiál, takže určite privítame akékoľvek návrhy a zmeny, na ktorých sa zastupiteľstvo dohodne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Pristúpili sme k realizácii tohto projektu na základe jednak návrhov, ktoré vzýšli z rady seniorov, ale skúmali sme aj skúsenosti v iných obciach, kde častokrát takéto projekty realizujú skôr neziskové organizácie. Nie je pravidlom, že by iniciátorom bola samospráva a tieto skúsenosti sa zhrnuli do tohto materiálu. Zoznam tých prevádzok, respektíve poskytovateľov služieb a obchodov, ktoré by mali do toho vstúpiť, v podstate čaká na schválenie tohto materiálu s tým, že vieme už, ktorí, teda o niektorých, ktorí majú predbežný záujem tieto služby poskytovať a budem rada, keď tomu dáme v tomto zmysle zelenú a opäť o niečo posunieme služby pre našich, predovšetkým seniorov. Otváram diskusiu k bodu číslo 25. Hlási sa pán poslanec Ležovič, nech sa páči. Ďakujem. Ja mám viacej takých otázok na diskusiu. My sme si to aj prebrali tiež aj na sociálnej komisii. Čo tam my teda vidíme, že čo by mohlo byť? Nevidíme teda dôvod, že prečo by zrovna tá karta mala byť bezplatná. Je to vlastne, tá karta už bude platiť na dobu neurčitú, takže myslím si, že ten jednorázový poplatok, tá karta 5 celé niečo stojí. Myslím si, ako aj komisia, že napríklad 5 eur za vydanie karty, vzhľadom k tomu, že ešte sa má aj posielať obyvateľom, tak to bolo aj prezentované, že sa bude posielať, že si nebudú len musieť po ňu dojsť, ale im bude posielaná domov, také sú informácie. Myslíme si, že 5 eur, a to je na diskusiu, že koľko by to mohlo byť, ale bezplatne takúto kartu, možno, že by sme mohli zvážiť, že by sme nejaký ten poplatok aktivačný kvázi za tú kartu stanovili. Taktiež je otázka ten vek 60, teda viac ako 60 rokov, lebo podľa tohto nie je to, že 60 a viac, ale je to viac ako 60 rokov. To znamená, že až 61 ročný, ako to mám chápať, 60, viac ako 60 rokov. Dobre, tam je druhá otázka moja, že
karta staromestského seniora, skiaľ vychádzame väčšinou pri tých 60 rokov, lebo zasa trend v Európe, ako aj v Európskej únii, je, kde za seniora už považujú človeka 55 a viac. Je to, to je na diskusiu proste, že preto by som chcel vedieť, prečo zón tých 60 rokov sme dali, lebo potom je tam aj tak invalidné vdovecké, vdovec môže byť aj menej ako 60-ročný. Takže či tam je tá podmienka, že keď bude brať to vdovecké, že či musí mať aj tak nad tých 60, alebo nie. Takže tomu by som tak, aby sme nad tým pouvažovali, že či to nejako ešte možno neupraviť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže v prvom rade chcem prizvukovať to, čo zaznelo v úvodnom slove, že v tom materiáli, ktorý ste dnes dostali, boli zapracované viaceré pripomienky. Zohľadnilo sa aj to, že pôvodný návrh na zasielanie tej karty bol problematizovaný a myslím si, že oprávnenie a že nie je dôvod, aby teda nebola táto karta vydávaná na centre služieb, tak ako to povedala aj pani magistra Stanová, keď uvádzala materiál, čiže o posielaní a nákladov s tým spojených sa baviť nemusíme. Ak sa navrhne do uznesenia spoplatniť túto kartu, je to samozrejme na vašom rozhodnutí. My sme navrhli, aby to bola bezplatná služba, vzhľadom na to, že nám ide o povzbudenie práve tých skupín, ktoré sú nízkopríjmové, a to je zároveň odpoveď aj moja odpoveď teda na tú druhú vašu otázku, tú ďalšiu časť toho podnetu, čo sa týka poberateľov dôchodkov. Áno, istotne môžu to byť poberatelia, ktorí nemajú 60 rokov, ale práve z dôvodu ich oslabenej ekonomickej síly sme ich zahrnuli do tohto projektu, čiže či sú to invalidní dôchodcovia alebo vdovskí dôchodcovia, ak niekto príde o príjem v rodine tým, že ovdovie, tak sa domnievame, že je dobré, aby mestská časť vyšla takýmto spôsobom v ústrety. Takže platí, že je to, nemusia spĺňať zároveň tieto podmienky, tak ako je to uvedené v bode v článku číslo 4, v bodoch A a B, tie body sú buď alebo, respektíve vek viac ako 60 rokov, alebo poberanie dôchodku v zmysle článku 3 písmeno B. Takže nie, opakujem, nie súbežne, ale jedno alebo druhé. Čo sa týka veku, opäť je to samozrejme na rokovaní zastupiteľstva. Ja sa domnievam, že 60 je taký štandardný, u nás kulturálne akceptovaný vek, kedy sa preklapa tá ekonomická aktivita smerom k nejakému dôchodkovému veku, aj keď to teda ešte nie je dôchodkový vek. Takže preto sme určili 60-ku. Mne sa javí, že v mestskej časti sú aj 60-niači, v mestskej časti sú 60-nici veľmi čulí a málo ktorí sú dôchodcami, ale nezávisle na tom, sme to navrhli takto. Ale ak sa miestne zastupiteľstvo rozhodne znížiť ten vek, je to na vašom hlasovaní. Čiže asi predložíte písomne tie návrhy, pán poslanec? Dobre, však uvidíme, ako budú predložené návrhy na hlasovanie. A dávam slovo s faktickou pánovi poslancovi, doktorovi Holčíkovi, nech sa páči. Ja by som len zareagoval na to, že je tu napísané, že vek viac ako 60 rokov, možno by bolo lepšia taká, možno už staromodná formulka, že dovršený vek 60 rokov. Alebo teda 55, mne nejde o tie roky. Áno, myslím si, že je to tak štandardnejšie a ja si osvojujem tento návrh, takže dovršený vek 60 rokov bude D. Opätovne faktická, tentokrát pán poslanec Ležovič, nech sa páči. Ďakujem pánovi Holčíkovi, on vlastne povedal to, čo som aj ja, že nevedel som tiež to úplne jasne pochopiť, či je to 60-ka, že už dovrší tých 60 alebo nie. Súhlasím určite s týmto návrhom ako pán Holčík. A ešte potom, ja mám k tomu, čo ste povedali, že je to pre teda plán tej karty. Aspoň vidím, že sa zmenil teda názov, ten pôvodný, čo predtým bolo, že karta staromešťana, tak som sa tešil, že aj ja konečne budem mať nejaké výhody, že som staromešťan. Ale asi nebude mať. Teda vy ste povedali, že pre sociálne slabšie služby, tak skôr by som to mohol, že potom, či by sme to nemohli nazvať skôr sociálna karta, lebo aj ten staromešťan, teda staromestský senior, nie vždycky je sociálny
prípad, takže ak by ste povedali, že je to pre sociálne, ktorí majú sociálne tie, takže problémy, tak neviem. No a tá karta stávame ešte na tých dúfam, že potom aspoň raz sa dožijeme, alebo teda, že bude aj toto úspešné a budeme aj my mať nejakú kartu, ako aj tí pod 60, možno pod 50. Ďakujem. Ďakujem pekne. Dovolím si z pozície navrhovateľa ozrejmiť tú filozofiu. Nešlo o to, aby to bola nejaká sociálna výpomoc v pravom slova zmysle. Išlo o to, aby sme aktivovali skupiny, či už vekové, alebo inak teda limitované z hľadiska ich nejakých aktivít a využívania služieb. A samozrejme so zreteľom na to, že z pravidla tieto skupiny sú aj ekonomicky oslabené, ale nie je to výlučne sociálny aspekt, respektíve je to aj aspekt nejaký socializačný alebo s ohľadom na kvalitu života všetkých ľudí, ktorí spĺňajú tieto kritériá. Takže si nemyslím, to nie je typ sociálnej výdajne, kde testujeme príjmy, ale je to univerzálne vlastne akási odmena za to, že tu tí ľudia strávili kus života a že jednoducho v našej mestskej časti žijú a chcú tu žiť dôstojne. Tak považujem to za samozrejme, čo sa týka karty staromešťana ako takej, ak niekto dokáže naplniť to takými výhodami, samozrejme, že to všetci oceníme. Máme kartu Bratislavčana, ktorá je síce na komerčnej báze, ale tiež poskytuje nejaké výhody a taktiež máme aj kartu Župnu, takže môžeme využívať zatiaľ tieto výhody. Nech sa páči, pán poslanec Baxa. Ďakujem. Prepáčte ma, že budem hovoriť trošičku dlhšie, ale niektoré tie aspekty sa nám už začínajú ujasňovať. Prvá vec sa týka toho vlastne, čo sledujeme touto kartou. Ak chceme posilňovať identitu obyvateľov našej mestskej časti so samotnou mestskou časťou a preukázať, že my vieme od obyvateľov nie iba ťahať peniaze pod zamienkami rôznych daní, miestnych poplatkov a podobne, ale že im vieme sprostredkovávať aj nejaké benefity a výhody, tak potom fajn, je to dobré. Ale ak chceme hovoriť o sociálnom aspekte, tak potom by sme mali dať do kritérií nejaký test na tie kľúčové sociálne kritériá, napríklad na príjmy a majetok. Alebo aspoň jedno z toho. Ale z tej diskusie, čo tu doteraz vyplýva, mne skôr vychádza, že v článku 2, odseku 1, vypustiť text z dôvodu ich obmedzeného príjmu. Každý obyvateľ tohto mesta má obmedzený príjem. Aj našej mestskej časti. A potom hovoríme, že není tam aspekt sociálny, lebo nemáme také testy, že by sme tých žiadateľov alebo záujemcov triedili podľa takýchto kritérií a povedzme, je to náš obyvateľ a my sa mu snažíme zohnať benefity. To je myslím korektné, to sa dá a ide to. Čiže to je taký môj prvý návrh vypustiť článku 2, odsek 1, text z dôvodu ich obmedzeného príjmu. A tam potom diskutujeme o tom, že či seniorom a dôchodcom, alebo to poskytnúť všetkým a môžeme zostať pri senioroch a dôchodcoch. Len chcem upozorniť, že nediskutovali sme tu o sirotách a polosirotách, ktoré tiež poberajú dôchodky. Ale dobre, to je taká extrémna situácia, ale už keď hovoríme o dôchodcoch všeobecne, tak tých dôchodkov je viacej, snáď výsluhové dôchodky nie, to by až tak nebolo ono, ale tie ostatné dôchodky potom v princípe áno. To je aj k okruhu osôb. Tretia vec je doba platnosti. Ako je to pekné, že povieme, že na dobu neurčitú. Fajn. Je to menej administratívnej roboty, menej tých sprievodných nákladov. Celý problém je v tom, že niektoré dôchodky sú časovo obmedzené. Ak ma pamäť neklame, a to ma kolegovia z úradu určite opravia, že napríklad, keď niekto poberá vdovský alebo vdovecký dôchodok v produktívnom veku, tak je časovo obmedzený ten dôchodok. Čiže nie je to na dobu neurčitú, ale je to spojené, viazané na tú dobu, kedy spĺňa kritériá pre tú kartu. Toto možno, že by si zaslúžilo nejako tam ešte viacej domyslieť, aby sme to nerobili úplne bezbrehe. A ešte, čiže bolo by ešte na čom tam pracovať. Ďalšia vec je sankcie.
Tu je len, ani nie že sankcia, ale že stratíš kartu, tak aspoň si zaplať vystavenie nové. To je logické. Ale my tam máme napríklad, že môže byť len jedna plavba propelerom, ak to správne, ak som si to správne zapamätal, do roka. Toto skontroluje. Ďalej je tam napísané v článku 4 odsek 3, že karta je neprenosná a slúži len na kúpu tovarov a slúži výhradne pre potreby jej držiteľa. Kto to skontroluje? Máme tam nejaké obmedzenia, nejaké kvázi regulačné prvky, ktoré nie sú podobreté ani kontrolované sankciami. Je to len deklarácia, potom to tam nedávajme. Ak to má aj fungovať, tak potom sa zamyslíme nad tým, že ako sa to bude aj kontrolovať, aby naozaj to nebolo, že dojde mi tam životom kypiaci senior a na mi ťažko vyrokovanú zľavu a nakúpi pre celú širokú rodinu tovar alebo službu. A ešte také jednoduchšie možno, že do opravy obuvy donesie seniorka topánky mužské a ukáže sa svojou kartou. To nevieme, on môže byť o 20 rokov mladší. Ale viete, akože keď dávam nejaké takéto kritériá, tak by som sa mal postarať primeraným spôsobom, aby neboli zneužívané. Na to, co tu na tomto materiáli nenachádzame žiadnu odpoveď. Ďalšia vec je zoznam poskytovateľov. Zatiaľ vieme, že sú to naše zariadenia, lebo týmto vieme prikázať. Oni sa jednoducho, tak možno, že hlúpo povedané, dozvedia, že chcú. Máme tu prístup telekafé. A tým, že ak sa podarí niekoho ďalšieho nájsť, dorokovať, tak ho dáme do zoznamu, ktorý bude zverejnený na internete. Vyznám sa, že ja som očakával, že už bude tam nejaký solidný zoznam predrokovaný nejakým spôsobom, aby sa vedelo, hoci zase rozumiem, že ťažko sa rokuje, keď nemám schválené pravidlá. To ako, berem aj tento argument. Ale v každom prípade, myslím si, že tento zámer akože je dobrý. Ako zámer by som ho schválil hneď bez akéhokoľvek váhania. Ale je tam ešte, je to cítiť, že je to šité horúcou ihlou a ešte by si to chcelo dodiskutovať množstvo detailov, aby to mohlo byť schválené, aby sme si vedeli ísť na verejnosť. To ja by som sa skôr, by som navrchoval predkladateľ, keďže nech sa schváli zámer, ešte máme jedno zastupiteľstvo a vieme schváliť. A už budeme vedieť, pevne verím aj povedať nejaký zoznam 5-10 prevádzok, ktoré už budú dohodnuté a budú poskytovať služby. A ešte neposlednom, alebo už nakoniec, aby som dlho nehovoril zase, je tam tá vec, že tie prevádzky, ktoré my nalomíme, aby poskytovali zľavy, čo im my vieme poskytnúť. Vieme to zargumentovať len tým, že kvázi im robíme, pomáhame v oblasti marketingu a sprostredkovávania, alebo budú pýtať aj niečo viacej. A čo potom to bude? To sú veci, ktoré si musíme tiež ešte zodpovedať, takže je to no na kváze. Ďakujem pekne. Tak začnem asi od konca. V prvom rade ide o materiál, ktorý, keďže nečerpá prostriedky rozpočtu mestskej časti, mohol byť podaný aj ako informačný, ale chceli sme sa poradiť so zastupiteľstvom a ďalšie viac ako mesačné predĺženie tej doby na schválenie týchto pravidiel považujem za zbytočný handicap, keďže naozaj sú už zaaktivovaní niektorí predajcovia a prevádzkovatelia na to, aby sa pridali k tomuto zoznamu. Súhlasím a osvojujem si ako predkladateľ ten návrh, aby sme vylúčili z textu článok 2 bod 1 čiarku a za ňou slova z dôvodov ich obmedzeného príjmu, pretože naozaj ide o to, že je to služba staromešťanov. Tým ale súvisí to, čo pán poslanec uviedol ako otázku na to, čo z toho vlastne majú tí poskytovatelia zliav. Jednoznačne je to presne o tom, že je to vlastne projekt, ktorý poskytne niečo našim občanom a niečo poskytne tým, ktorí vychádzajú v ústrety, poskytne im rozšírenie cieľovej skupiny pre ich služby a produkty. Preto aj nie je logické a pravdepodobné očakávať, že by mohli mať záujem rozšíriť túto službu pre všetkých staromešťanov, lebo tí, ktorí u nich spravidla, keďže ide najmä o služby, ktoré sú zacielené
pre obyvateľov Starého mesta, ktorí u nich teda nakupujú alebo tie služby odoberajú. A tým pádom by vlastne poskytli akúsi paušálnu zľavu, čím by sa im teda nekompenzovalo to, čo chceme, ale naopak. Takže pokiaľ sa im majú rozšíriť klientela aj za cenu, že je poskytnú nejakú zľavu, je to pre nich výhoda, v opačnom prípade by to výhoda nebola. A to si myslím, že si každý z nich zvažuje, preto sa nám aj tá prevádzka teda hlási do projektu ten Prosenior. Prosenior a ďalší iný. Čo sa týka tej bezpečnosti, respektíve možnosti zneužívania, ja sa domnievam, že bolo by dobre, keby sme zaviedli možnosť elektronicky tú kartu opätovne nejako v ročnej etape aktivovať. To znamená, nemusela by sa vydávať, ale jednoducho by stratila platnosť, pokiaľ by si neprišiel znova ten držiteľ aktivovať, ale to by sa malo dať asi len, malo by to zmysel iba v prípade držiteľov, ktorí majú menej ako 60 rokov, lebo tí už budú spĺňať tie kritériá na dosmrti. Ale ďalšia vec, ktorú by som rada navrhala, je, aby do tých podmienok, tak ako sú uvedené v žiadosti o vydanie karty staromešťana, v rámci toho súhlasu so spracovaním údajom, zároveň bol aj súhlas s tým, že držiteľ strpí kontrolu identity od toho prevádzkovateľa, respektíve od toho poskytovateľa zľavy. Takže môj návrh je taký, aby sme do tohto tlačiva uviedli súhlas s tým, že strpí kontrolu identity, respektíve je na vyzvanie povinný sa preukázať svoju identitu ako držiteľa, oprávneného držiteľa tejto karty. A myslím si, že týmito dvomi opatreniami, to znamená nejakou povinnou opätovnou aktiváciou karty v ročnej perióde pre tých, ktorí nemajú 60 rokov a zároveň touto povinnosťou preukázať sa na vyzvanie, by sme ošetrili tie hlavné momenty, o ktorých hovoril pán poslanec Baxa. Takže ďakujem. O slovo sa s faktickou hlási pani poslankyňa Oračová. Ďakujem. Ja sa chcem zastať tohto materiálu a na margo vystúpenia pána poslanca Baxu len chcem povedať, aby sme nedávali príliš veľa sankcií, pretože potom týmito sankciami môžeme odradiť záujemcov o kartu, aby sa nestalo, že kvôli pár špekulantom, ktorí budú vymýšľať, ako túto kartu zneužiť, tak kopa ľudí jednoducho si ju nepríde vôbec zakúpiť alebo teda vybaviť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že ono sa to celkom prirodzene vyvinie, pretože pokiaľ by mali tí účastníci projektu pocit, že sa to zneužíva, tak by sa jednoducho z toho projektu odhlasili, vystúpili by z neho a zľavu by neposkytovali, tak myslím, že to je také normálne, prirodzené opatrenie. Pán poslanec Baxa, faktická. Ja som ešte zabudol povedať dve veci. Jedna je, že keď sme tam sa dohodli článku 3 písmeno A, že tam dovršil vek 60 rokov, tak písmene B by malo byť napísané, ktorý je mladší ako 60 rokov. Ďalšia vec, a v písmene, v článku 4 odsek 1 písmeno B, tam potom by mal byť vek minimálne 60 rokov. Áno, správne. A toto sú ako také tie technické, aby to bolo už teda vyčistené. Ďakujem. Áno, ďakujem pekne. Osvojujem si tieto dve zmeny. Pán poslanec Holčík, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som mal zase takú myšlienku, že kde ste navrhovali to strpí zistenie identity, že či by nebolo lepšie napísať, že karta je platná s predložením občianskeho preukazu, pričom samozrejme ten predávajúci ho nemusí vyžadovať. To slovo strpí trošku tak ako... V každom prípade možno to nemusí byť takto naformulované, ale radšej by som potom navrhla, aby to bolo tak, že je na požiadanie povinný predložiť občiansky, lebo aby to nebolo tak, že nutne musí nosiť občiansky, čiže je na požiadanie povinný preukázať svoju identitu. Dobre? No, ja som sa domnievala, že by to mohlo stať tej žiadosti tu na tom formuláriu, kde dáva súhlas so spracovaním osobných údajov a zároveň by dal súhlas aj s týmto. Tak, verie na vedomie, že na požiadanie je povinný predložiť preukaz identity alebo už to deformulujeme správne. Preukaz totožnosti, áno.
Faktická, pán poslanec Bučko. Ešte akoby vylepšenie, že či teda tie karty budú, či tam bude vygravírované, ako keď má človek kreditnú kartu, je meno toho človeka, ktorý je držiteľom tej karty. To by možno pomohlo tie, že by tá karta bola, že XY je držiteľom tejto karty a už to vie, že keby tam prišiel so ženským preukazom, ja neviem, muž, tak už to je na prvý pohľad jasné, že to je nejakým spôsobom zneužívanie, že už to meno by bolo asi zrejme už také dôveryhodnejšie. Meno, áno, ale nechceli sme to riešiť fotografiou, lebo jednak sa to mení, jednak to nie je. Áno, ja rozumiem, lebo inde sa to rieši, aj také sú skúsenosti v iných mestách, že to majú fotografiou, alebo aj v iných krajinách, ako pani poslankyňa Oračová zo Spojených štátov priniesla, ale nemusí byť ale meno a súčasne povinnosť preukázať sa na vyzvanie, myslím si, že to dobre ošetria. Pani poslankyňa Babčanová, nech sa páči. Ďakujem. Tak predrečníci už povedali zhruba všetko, čo som chcela ja. Mne tiež názov Karta staromeštana sa zdala zvláštna, ale keďže to bude karta seniora, je to asi o mnoho lepšie. Ten bod, že sa dá preč ohľadom tých financií a toho príjmu staromeštanov, to si tiež myslím, že je dôležité, pretože naši seniori, nie každý je naozaj úplne na tom tak zle, respektíve aj keď je, tak je to niečo, za čo sa možno človek hanbí, takže myslím si, že ešte vypichovať to v nejakom materiáli sa mi zdá voči ním neúctivé. Ja som sa chcela len spýtať, že prečo tento materiál, alebo tento projekt vzniká tak neskoro, keď tu máme radu seniorov, s ktorou komunikujete, pani starostka, 4 roky, to príde také naozaj šité horúcou ihlou, ako to hovorí pán Baxa. Takže to je asi u mňa jediné, čo ma trošku zaráža, že to prichádza na konci volebného obdobia. A myslím si, že by sa to mohlo prepracovať a možno nechať na ďalšie zastupiteľstvo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Toto zastupiteľstvo má 17 členov. Každý mohol prísť kedykoľvek s takýmto návrhom. Prišlo sa s ním vtedy, keď sa zrodil. A je to teraz, tak ako sa neprišlo pred 4 rokmi ani so sociálnou výdajňou, ale chvála Bohu, že existuje a myslím si, že keď sa toto podarí, tak si budeme môcť povedať zase, že chvála Bohu, že to máme. A myslím si, že posledný rok pred voľbami nie je zakázané prinášať nové nápady a dúfam, že to tak každý pochopí. Pani poslankyňa Ležoviča, nech sa páči. Už sa prebrali tie niektoré pripomienky. Ďalšia, osobne si myslím, že treba kontrolovať aspoň teda raz za rok tú platnosť tej karty. Treba kontrolovať platnosť tej karty, lebo sa môže stať, že dotyčný, je to senior, zomre, ide do domova dôchodcov, odsťahuje sa, presťahuje sa a tak ďalej. Takže toto treba doriešiť, že treba tú kartu počase kontrolovať. Jedna vec. V prípade každý, stačí len, že nič sa nezmenilo. Ďalšia, zoznam prevádzok. Na nebudú to nevyhadzovať po zoznam obyvateľov. Zoznam prevádzok nemôžeme dať len na internet. No, stále hovoríte, že každý senior má internet, každý má počítač a tak ďalej. Podľa mňa ten zoznam prevádzok by mal byť vo front office. Keď sa bude inovovať, že sa tam pripíše vo front office, tak jak si berú noviny, ako si berú listiny, alebo čo ja viem, niečo, tak si zoberú aj zoznam prevádzok týchto staromeštenia, seniori, aby to mali pri sebe, aby vedeli, čo vo vytlačenej forme. To by nemal byť problém. A ešte, páči sa mi, že sa povedalo, že mal by byť, najmä keď si to bude pýtať ten, ku komu sa pôjde, občiansky preukaz, lebo, no, ja si nemyslím, že stará mama zrovna by mala ísť topánkami na druhý koniec starého mesta, že s tou kartičkou a s tým občianským preukazom ten vnuk je môže radšiť tieto topánky odniesť, aj doniesť a podobne, alebo do čistiarny, alebo tieto veci, lebo to budú služby, o ktoré budú títo seniori mať eminentný záujem. Takže tá kartička by mala byť platná s preukazom totožnosti. Treba to tam do toho nejako zapasovať. Už či si to vyžiada ten predajca, ten obchodník, alebo nie, to už je na ňom.
ale aby ten dotyčný vedel, že môžu od neho ten preukaz totožnosti pýtať a že môže teda aj ten niekto iný ísť s tými vecami. Jasne, že nie do kaviarne, nepôjde za starú mamu, ale topánky a prádlo môže odniesť kľudne hocikto iný. Takže to sú dve veci. Zoznam prevádzok priebežne inovovať na front office a môže s tou kartičkou najmä do prevádzok ísť, vybaviť s preukazom totožnosti aj rodinný príslušník. A tretia vec, naozaj raz za rok skontrolovať, či ten dotyčný vôbec ešte žije, alebo je staromešťan, alebo niečo podobné. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže táto požiadavka tej aktualizácie, áno, má logiku, aby bola rozšírená na všetkých, respektíve tej aktivácie a vypršania aktivity karty, s tým, aby sa nemusela vydávať nová karta, len aby sa aktivovala vždy v ročnom intervale na základe predložených dokladov. To si myslím, že je návrh dobrý a pokiaľ ide o ten zoznam, vzhľadom na to, že tu píšeme, že staromešťan držiteľ karty dostane ten zoznam zároveň pri vydávaní karty, znamená to, že aktualizovaný zoznam bude permanentne na centre služieb občanom, ako teda teraz už nazývame bývalý front office. A myslím si, že tým pádom je dobré, aby to tam bolo aj zachytené a miesto staromestských novín, ktoré nemusia celú stranu vždy venovať tomuto, lebo je to zbytočne veľa priestoru, tak ako sa to tu píše, tak sa očakáva, že by v každom čísle bol uvedený zoznam, tak môžeme napísať, že bude k dispozícii na centre služieb občanom a na webovej stránke mestskej časti. Čiže bude, to by som nechala na diskusiu. Ja teda za seba hovorím, že si osvojujem takýto návrh, aby sme v článku 5 v bode 2 na miesto textu bude zverejnený v aktuálnom vydaní staromestských novín, uviedli text, bude k dispozícii na centre, alebo v centre služieb občanom mestskej časti. Ďakujem. O slovo sa ďalej hlási pán prednosta Kamil Homola, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Dovolte mi aj mne uviesť zo pár poznámok. Chcel by som podporiť tento projekt, alebo teda vyzvať poslancov, aby ho podporili. Nakoľko táto aktivita je smerovaná k blížiacemu sa mesiacu úcty k starším, a takto bola tá myšlienka aj koncipovaná. Chcel by som upriamiť našu skúsenosť, alebo teda aj vašu skúsenosť so sociálnou výdaňou. Tam takisto sme prijali nejaké princípy a hneď o niekoľko ďalších bodov ich ideme doplňať, lebo proste život prináša toľko situácií, že si neviem predstaviť, že na tomto pléne tu dokážeme vyriešiť alebo 100% zachytiť všetky životné možné situácie, ktoré s touto kartou môžu dojsť. Prečo teraz som už spomenul, blíži sa mesiac úcty k starším, tie projekty by som povedal, že aj oddelenie sociálnych vecí alebo úrad nemá rozložené iba ku koncu volebného obdobia. Začiatkom volebného obdobia vznikol senior taxi, už som spomínal minulý rok sociálnu výdaňu, ktorá smerovala takisto k tomuto mesiacu, ale tie technické problémy nám umožnili otvoriť až pred Vianocami. Takisto Rada seniorov, čiže tie projekty vznikali priebežne počas celého volebného obdobia. Upremujem ďalšiu možnosť, že teda ako poslanci máte viacero možností, schvaľujeme tu rôzne dotácie alebo prevádzky, kde takisto môžeme do tých našich zmluvných podmienok vtlačiť ustanovenia, ktoré budú musieť vychádzať držiteľom týchto kárt v ústrety. A čo sa týka funkčnosti týchto kariet, my ideme teraz do nejakého základnej funkčnej kartičky, iba teda nejakého plastu. Ale hovorím, ak sa nám projekt podarí rozbehnúť tak, že bude v tom dostatok zaujímavých organizácií, že v tom budú reštaurácie a tak ďalej a ďalšie služby, určite budeme vedieť pracovať aj s kartou, ktorá bude mať aj viacej funkcií. Je možno nejaký maximum, je to ako je bratislavská karta, ktorá je pomaly platobnou kartou, až po nejaké redukované riešenia, kde budeme vedieť identifikovať toho človeka, či už prostredníctvom čiarového kódu, alebo vytlačeného mena, čiže tých možností je veľa. Ide skôr o to, aby sme mali aspoň nejaký základný dokument o tom, že takáto karta funguje, aby sme vedeli efektívne komunikovať s dodávateľmi tých služieb. A samozrejme, že potom bude aj v našom aj záujme, aby sa tieto služby nezneužívali a boli využívané efektívne tými, ktoré sú určené. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja chcem počiarknúť to, čo sa povedal na začiatku, že je to jedna z iniciatív Rady seniorov, aj toto teda, takže aj to je odpoveď na otázku, že prečo teraz, keďže
táto skupina seniorov naozaj prichádza s dobrými podnetmi. Pýtam sa, ak ešte pán poslanec Baxa je prihlásen do diskusie, nech sa páči. Ďakujem. Vážená pani starostka, aby som chcel navrhnúť, že vzhľadom na to, že tu sa povedalo viacero pripomienok, niektoré si si osvojila, niektoré ešte sú na doladenie, niektoré bude treba umiestniť do textu, by som navrhoval prerušiť rokovanie o tomto bode, aby sa ustalil ten text a potom by sme mohli sa k nemu vrátiť po dvoch, troch bodoch. Aby sa už povedali všetky tieto zmeny, toto je akceptované, toto je nahlasovanie, toto sa neakceptuje a teda, keď chcete, dajte to ako doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh a mohli sme to uzavrieť. Takto mám pocit, že mohol by z toho vzniknúť chaos. Ďakujem. Myslím si, že je to rozumné, aby návrhová komisia vedela zapracovať všetky tieto návrhy, respektíve aj spracovateľ materiálu, aby sme sa vrátili už k materiálu, kde bude jasné, kto čo navrhoval. Pán poslanec Domorák, faktická. Ja som len celkom doplniť, že tá karta musí byť niečo veľmi jednoduché, niečo nekomplikované, nemôže to mať nejaké podmienky a ďalších systémov a podsystémov, pretože to starý človek nebude využívať. V konečnom dôsledku sa to potom obráti proti tomu. Čiže keď sa aj naozaj stane, že niekto niekde tú kartu nejakým spôsobom chce zneužiť, tak možno zneužije, ale tak či tak povedzme si už takú vec, že aj keď niekto zneužije tú kartu, tak v podstate to môže byť prínos pre toho obchodníka, pretože aj tak zarobí na tom, keď to niekto zneužije. Takže kvôli tomuto by sme to nemali komplikovať, ale práve naopak, nechať čo najjednoduchšie. Ďakujem. Ďakujem pekne, úplne súhlasím. Myslím, že práve to je tá najlepšia kontrola na trhu, že tí samotní poskytovatelia zliav budú vedieť, či sa im oplatí alebo neoplatí v tom systéme fungovať. Takže prerušujem rokovanie o tomto bode a vrátime sa k nemu, keď budú zapracované tie pripomienky, ktoré som si osvojila ako navrhovateľ.